Rýchla fyzioterapia pre každého, rýchlo, jednoducho, efektívne. V tomto videu si povieme, ako si rýchlo uvoľniť rameno od bolesti. Ramenný kĺb je úzko spojený s krčnou chrbticou, čiže v prvom rade si uvoľníme krčnú chrbticu. Video na uvoľnenie krčnej chrbtice máte už v predchádzajúcom videu. Teraz ho trošku napasujeme v kombinácii s ramenom, čiže v tomto trojuholníku medzi kľúčnou kosťou, krkom a trapézom si nájdeme jamku. Rukou protiľahlej strany prstami ruky zatlačíme do tejto jamky a hľadáme bolestivý bod. Druhú ruku necháme v tomto prípade dole a budeme vykonávať hlavou úklon, predklon, rotáciu, úklon, predklon, rotáciu. Toto kombinujeme s pohybom ramena, čiže budeme robiť ťahať rameno hore a dole. Tlak zostáva konštantný po celú dobu. Môžeme to aj kombinovať. Pohyby, 3 základné pohyby hlavy a rameno hore, rameno dole. Raz, 2, 3 a hoch a dole. V druhom cviku si uvoľníme pektorálny sval, pretože ten nám ťahá dopredu 99% z nás na ramena vpredu. Vyzerá to tak, že znova prstami protiľahlej ruky ideme pozdĺž pektorálneho svalu, v tej hornej časti, až ku ramenu. Tiež tu hľadáme taký menší bolestivý bod. Trošku sa predkloníme a rukou v bezbolestnej zóne budeme vykonávať taký šíhový pohyb dovnútra a dovonka. Rameno je úplne uvoľnené a znova ten tlak zostáva konštantný. Snažíme sa ťahať aj trošička tú lopatku dozadu. Všetko musí byť bezbolestné. V ďalšom cviku budeme uvoľňovať úpony rotátorov. Tie nájdeme na takom vyvýšení ramennej kosti, nachádza sa tiež tu vpredu. Ukážem to, ako to budete hľadať. Čiže ohneme si lakeť do 90 stupňov, ruka ukazuje smerom nahor. A to je zase prstami druhej ruky, ideme popri tom pektorálnom svale, ale už smerom na rameno samé. A tu v takej prednej časti, keď budete rotovať, budete cítiť, ako pod tými prstami prechádza také vyvršenie, taký pahorok, povedzme. Je to dosť bolestivé. Ale to nie je zlé, práve takýto bod hľadáme. Zostávame tlakom vnúka a rukou vykonávame, ako vidíte, vonkajšiu rotáciu dovnútra. Rameno zostáva pri tele. Tú rotáciu robím iba v komfortnej zóne. Znova iba po bolesť, alebo vôbec nie cez bolesť. No a takto si pekne masírujem. Ďalej si budete uvoľňovať úpon ramenného svalu. Ten je presne v strede ramena. Nájdete to tak, že znova prstami druhej ruky položíte smerom od lakťa smerom hore, v strede ramennej kosti, až kým nenarazíte na také vyvýšenie, ktoré značí tu je ten úpon. Znova to bude zrejme trošku bolieť. A v tomto prípade vlastne budeme mať prstami od toho bodu všetky tie štruktúry vytláčať smerom nahor. Môžem opakovať viackrát. Môžem to ťahať aj smerom do zadnej strany, ale aj smerom dopredu. Začíname ale vždy na tom bode, kde cítime, že ten sval sa upína. Je to väčšinou bolestivé, pretože to nájdete rýchlo. No a posledný bod, čo budete uvoľňovať, je lopatka. Ten bod sa nachádza na vnútornej strane lopatky. Vlastne tvorí tento úhol, kde tá lopatka z vodorovnej časti prechádza do zvislej. A je to presne tento špic tu na tejto strane. Tiež veľmi dobre citlivý. No a tou druhou rukou si nahľadáme ten špic. Zatlačíme a keďže tento sval alebo táto oblasť súvisí znova s krčnou chrbticou a ramenou, budeme vykonávať dva pohyby. Prvý pohyb bude rotácia hlavy preč od ramena a predklon. A ďalší cvik bude v bezbolestnej zóne, bez toho, aby to nejako bolelo, budeme dvíhať rameno do 90 stupňov a znova dole. Ten tlak je smerovaný
mierne smerom dole, čiže nie len takto, smerom trošku dole. Čiže budeme robiť rotáciu pred od ramena, predklon a upažovať do 90 stupňov a dole. Rotáciu, predklon a upažovať. Leo má novú bračku. Všetky tieto cviky a vykonávajte minimálne 10 krát, môžete to kombinovať ako len chcete. Tam, kde to viacej bolí, zrejme tam ten problém bude väčší, kľudne sa k tomu vracajte. Snažte sa vykonávať všetko v takej tej komfortnej zóne. Body môžu bolieť, len tie pohyby, ktoré vykonávame buď hlavou alebo ramenom, by mali byť bezbolestné. Čiže skúšajte, určite sa vám uľaví. Nezabudnite stlačiť tlačidlo odoberať, aby ste boli aktualizovaní.